Takže čaute všetci, ja som Voutaj a vy práve sledujete taký rozprávací diel, ktorý sme tu už hodne dlho nemali. Áno, presne tak, dneska to bude taká talking video, to nedáva zmysel, talking proste niečo jednoducho, kde sa budeme spolu rozprávať. Názov videa znie niečo v tom, že prečo Voutaj alebo ako to celé vzniklo. Je jednoduché spraviť to, že keď dáte do Google prekladača už len slovo Voutaj, tak by ste mali vedieť, že z angličtiny to znamená motýlik. Aj takto cez to všetko kopu ľudí nevie a kopu ľudí sa ma pýtalo, prečo práve Voutaj. No ty retard, keby si ovládal angličtinu, tak proste to vieš, alebo keby si si rozklikol ten popisok a potvoril také, že webside, to znamená, že webová stránka, ktorá mimochodom za chvíľu čaká nejaký veľký update, ktorý sa už chystám urobiť asi 10 mesiacov, aj keď toľko nenatáčam, ale to nevadí. Ale aj tak proste chápeš, že jednoducho tamto je všetko vysvetlené, takže ak nevieš niečo o mne, šľahni tam dole, otvor ten popisok, daj tam suba samozrejme ešte a proste neviem čo k tomu viacej dodať. Každopádne, takže ono by stačilo povedať, že Voutaj znamená jednoducho motýlik a teraz 1 plus 1 je predsa 2 a takto to ukončíme video dneskajšie, ale my nie. My jednoducho chceme dneska povedať, jak to celé vzniklo, prečo to vzniklo a prečo vlastne ja som taký košielkovitý typ. Predtým, než začnem video, tak vás chcem upozorniť, že aj CB Cracker vydal svoje video, kde rozpráva o tom, prečo sa volá CB Cracker. Takto sme sa dohodli, že dneska v tomto istom čase 15.30 pondelok vyjde video, prečo práve a proste meno, alebo neviem, jak to nazve, ale proste jednoducho jeho meno a moje meno. Takže kartička tuto vpravo hore, popisok sleduj hneď prvý link v popise, nebude tam website, ale bude tam proste, že CB Cracker, Trotel a jednoducho šľahni mu tam suba, všetko a tak ďalej. Takže, ako prvé by som začal faktom, že prečo vlastne to vzniklo celé to, jak som to začal nosiť, alebo prečo som to začal nosiť. Nepamätám si presný dátum, čože celkom škoda aj pre mňa, avšak vlastne začalo to asi zhruba v 7. 8. ročníku. V 7. som tuším dal prvýkrát košelu bez motýlika, kde som začal nosiť také tie kockované košely, tak to nazvime, kde proste som jednoducho bol taký, že som začal nosiť skoro každý deň také košele viacej a potom to postupne sa vyvíjalo do takých vyšších a vyšších fází, kde som jednoducho začal nosiť jednofarebné košele, až to prišlo do toho vývoja, že som raz prišiel proste v motýliku na konci školského roka. A myslím si, že na ďalší školský rok, prvý deň som si to dal tiež a potom sa mi to nejak postupne začalo páčiť a začal som to nosiť furt a furt a furt. V 8. ročníku som to až tak nepraktizoval, bol som hejtovaný za to, bol som proste totálne všetko zdisovaný. Avšak potom už 9 si na to všetci zvykli a jednoducho z toho vznikol taký trend, že jednoducho ja, Jan Sedlák, proste jednoducho po škole chodím v motýliku a je to taká výnimočná vec, že jednoducho motýlik. Začal som nosiť najprv takto biele košele, ak ste mňa zatiaľ videli všade v každej sérii, biela košela. Keď sa povie biela košela, čo vás prvé napadne, samozrejme Voutaj, ale mám aj iné košele a to farebné a proste, neviem, jednoducho, ja nosím najradšej tie biele a preto som aj na YouTube sa rozhodol točiť s bielými, ale to k tomu sa ešte dostaneme. Čo sa týka toho, prečo som vôbec začal nosiť tie košele, tak ani ono tam není nejaký dôvod, že prečo. Skôr je tam, že som chcel byť iný ako ostatní a jednoducho nečakal som nikdy, že by som nosil až takto moc košele do školy. Každopádne potom prišla stredná, kedy som prestal nosiť za začiatku strednej tie košely, lebo som si myslel, že z počiatku budem hejtovaný ešte viacej, jak na základke, proste. Ale nakoniec som sa rozhodol v polovici prvého ročníka vlastne začať teraz takto. Niekto mi aj spolužiačka mi aj odporúčala, že mám začať to nosiť postupne zase, ale keď ja už som chcel hneď takto prísť, že BUM! Ježiš Jano, to prečo máš teraz také oblečenie? A Ježiš Jano, a to prečo takto? A toto, a presne to sa stalo. Dal som si raz motýlika a ty kokso, takýto dáv ľudí okolo mňa bolo takto okolo mňa, ty kokso, že hlavu nemám takú veľkú, že som nestíhal vysvetľovať, že prečo to tak mám. A ja som im povedal, no, ja som tak chodil aj na základke do školy. A to je všetko, čo som im povedal proste. Čo proste? Ale aj tak toľko ľudí a ja som z toho tak happy v tej dobe si pamätám, inak došlo mi práve Clash of Clans upozornenie, mám armádu, super. No, ale proste chápete, že
To bolo úplne niečo geniálne. Ja mám strašne dobrý pocit z toho, keď okolo mňa sú ľudia. A keď to proste dokážem... To by ste museli byť mnou. Mňa nepochopíte, pokiaľ ma nepoznáte. Takže smola, pokiaľ ma nepoznáš. Ďalej by som možno pokračoval s tým, že ako tak postupne som to nosil aj na strednej, tak som dostal otázku, že či nechcem ísť na fotografovanie od jednej takej kamarátky, ktorá má rada fotografovanie. A tak to vzniklo, že cez leto sme raz išli, že idem sa fotiť, lebo že sa mi extrémne hodia tie motýliky a že to nevyzerá tak debilne. A proste všetko, tak si ma chcela odfotiť, že potom mi tie fotky samozrejme dá. Čož bolo úplne super, mal nejakú tykokso zrkadlovku takúto, že tykoky takto cez oči úplne, že som nechápal, že čo to vôbec je. Stojený tykoko svetla a vďaka nej prakticky teraz viem, že bowtie je po anglicky motiv. Nikdy by ma nenapadlo, že by som bol bowtie, proste kedysi som bol bowtie foxik, bol som proste foxik. K tomu prečo foxik, to ak chcete, tak tu vyhypujte, čo ja viem, nejakých 20 lajkov. Ak chcete, prečo foxík, alebo no 20 dáme, že prečo foxík a prečo to bol práve foxík, ale teraz máme bowtie, no a jednoducho ide o to, že teda sme boli na tom fotení a keď sme tam boli, tak ona ma nafotila a jednoducho mi sa tie fotky páčili, chvíľu je trvalo, kým mi to poslala, lebo jej sa nepáčili, lebo ona chcela tak profesionálnejšie robiť tie fotky, ale ja úplne, kamoško, to chceš proste tie fotky, ja si to zeberem. Tak mi to potom dala a keď videla, že si to začínam upravovať sám ako tak vo Photoshope, dával som si tam rôzne pozadia a tak ďalej, tak nebola z toho úplne dvakrát nadšená a bola dosť smutná, lebo proste tie fotky originály sú originály. Každopádne neskôr to prišlo až do takého štádia, že som jednoducho ja sa rozhodol natáčať na YouTube pod názvom bowtie a prišlo to preto tak, lebo proste bowtie bol motýlik a rozhodol som sa, že proste bude dobrý nápad, keď dám do toho videa niečo svoje. A práve preto vidíte tieto videá, tie moje faily, tie moje proste, čo ja viem, rôzne hlášky, rôzne veci a všetko toto a tak no, takže... Asi tak, vy ma už poznáte, takže a pokiaľ si tu nový, tak šľahni suba túto dole, hypteme to na 300 a čakám, že do konca januára by sme mohli dať tých 300 sub. Určite si spočiatku pamätáte, ak ste tu už dlho ma odoberáte, takže som bol bowtie foxík a prečo som práve rozhodol sa zrušiť toho foxíka. Ono skrátka nejak mi niekto povedal, že nebolo by lepšie, keď už nosíš motýliky, že by si bol len bowtie. A ja som potom grafiku kanálu prerobil do skoro do dnešnej doby, jak to vyzerá. Až na to, že to trošičku inak vyzeralo, ak náhodou mám niekde starý screen, tak tu vám vybehuje po obrazovke, ale proste viete, čo jednoducho myslím a pokiaľ ste tu už dlho, tak viete, pokiaľ ste tu noví, tak pardon, proste máte ma odoberať dlhšie. Tá grafika kanálu prešla niekoľkými zmenami, niekoľkými proste onými, ja som ho spočiatku totálne rád za to, že som mal proste, čo ja viem, 50 odoberateľ, 40, ty koľko pre mňa bolo, čo 40, pre mňa bolo 30 už veľa odoberateľov, ja som nikdy nečakal, že proste budem mať nejak viacej, ja som to robil pre zábavu a pre toto všetko, no a potom už jak to začalo nastupovať, a už som ten YouTube bral, že aha, to je moja povinnosť teraz vydať video a potom už ma to nejak prestalo baviť, ale teraz keď vidím vašu podporu od vás, tie lajky, tie komentáre, ježiš, ja to tak milujem čítať tie komentáre, úplne ma to tuto hreje pri srdiečku, keď to čítam proste a tak, takže asi tak. Ono, CB Cracker mi aj napísal, že z tohoto videa jednoducho, čo hovorím, bowtie, tak ako to môže byť dvojminútové, ale vidíš, ja som z toho spravil ty kokso, čo ja viem, 7-minútové, o tom len nejak rozprávam, ale ja som chcel, aby ste videli celý ten príbeh a proste prečo som stále bowtie, neviem, či som rozmýšľal niekedy o tom, či budem foxik, ne. Mne sa páči proste bowtie, bolo tu pár videí s tajnom, keď som motýlika nenosil, ale to len preto, lebo som chcel niečo točiť a jednoducho... Nevydalo, neviem, proste to bolo, dajme tomu, že to bolo a ja neviem, teraz ma bavia Clash of Clans videa a totálne ste to tam vyhypovali, jak páni tí lajky, čože nechápem, tak to nechápem, na hlavu mi nejde rozum, proste what the fucking fuck. No, každopádne, to bude z dnešného videjka už všetko, vy ste sa dozvedeli niečo nové o mne a ja som to, nechcel som to nejak rozvíjať do nejakého takéhoto videa, ale proste rád si... Teraz som si s vami pokecal, ak ste viacej takýchto kecacích videí, určite zanechajte like. Keď tu bude 20 lajkov, tak vyjde hneď, čo ja viem, treba na budúci pondelok zase kecacie videjko a prečo práve foxík a tak ďalej. Potom rôzne niečo z mojho života a tak, také niečo viacej proste odo mňa. Chcel som inak točiť toto video v inom prostredí, než je takto green screen za mnou, ale...
keďže by som nemal túto mikrofónik a z tej kamery není dobrý zvuk a nemám k tomu nejaký pripojenicovací mikrofón a musel by som mať notebook, ktorý nemám, tak vám to nemám jak natočiť. Takže pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni zanechať palce hore, pokiaľ sa ti video nepáčilo, nezabudni zanechať 10 palcov hore, pokiaľ si nevidel sebe Krekerovo video, tak klikni na kartičku, tam sa vyskroluj si tam jeho kanál, alebo aj rovno video. Motýliky sú život, to nezabúdaj nikdy, no a vidíme sa niekedy do ďalšieho videa, takže čau čau.